Dobrý deň, mohli by sme vás zastaviť, robíme ankety, môžeme sa vás spýtať? Jasné, môžem vedieť pre akú televíziu? Pre televíziu FASA. Dobre, ale viete, ja sa trochu ponáhľam. Aha, dobre, tak ja zrýchlim s vami. Chceli by sme vedieť, že čo si myslíte o terajšej páde vlády? O terajšej páde vlády si nemyslím absolútne nič, maximálne tak hrubé hovienko, pretože mňa zaujíma nemecká vláda. Aha, takže vy v Nemecku žijete, alebo niečo konkrétne? Áno, ja bývam v Berlíne a momentálne sa venujem svojej modnej značke. Aha, a pre akú značku robíte? Gucci. A teraz by sme sa vás chceli spýtať, zdražila nafta o 0,5 centa. Aký máte na to názor? O 0,5 centa? Áno. No, mám na to taký názor, že pre môj moped to asi nemá žiadny význam, takže... Aha, lebo máme teraz najdrahšiu naftu na Slovensku, tak preto sa vás pýtame. No a ešte by sme sa vás chceli pýtať, že rok 2012, čo si myslíte, je ten rok 2012 naozaj osudný? No, podľa mňa nie. A aj keby, tak sa veľmi na ňo teším, lebo som zvedavá, čo to spraví. Aha, a čo konkrétne spraví? Ja neviem. Neviem si ani predstaviť koniec sveta. Aha, že aký by mal byť, to si neviete predstaviť? Nie. Dobre. A čo ja viem, pozerávate o tom nejaké dokumenty alebo niečo také? Videla som jedine tak film a veľmi ma to zaujíma a dúfam, že to tak aj dopadne. Jak v tom filme. V tom filme, ale v tom filme nastala apokalypsa. Tak nech. Aha, a prečo chcete akurát apokalypsu? Neviem, toto je diskutabilná otázka. Aha, dobre, tak sa vás pýtam ešte jednu. Aký televízny kanál najradšej pozerávate? No samozrejme FASA TV. Aha, ďakujeme, takže ste náš fanúšik. A tiež Zvonček TV. Aha, dobre, a Zvonček TV, to je prosím čo? To je taká, neviem, senecká značka. Aha, dobre. A kde sa vyskytuje tá senecká značka? Senci. Senci? Hej. Aha, dobre. Ďakujeme vám veľmi pekne. Dovidenia. Jo, lidičky FASA TV. Takže uvádzame TV show bez vreckovky, jo? Takže tady budeme vařit dneska zavíjackou káši. Jo, na to potřebujeme čistou mísi, jo, pak struhanku, vegetu, tady máme pepř, papriku, sůl a nakonec kaři koření. Jo, a pak ještě na jedno nakrájenou cibuli. Začneme to mlíkem, jo, takže sledujte to. Začali jsme mlíkem, jo? Pak tam nadrbeme tu struhanku. Jo? Pak to trochu promícháme. Jo? To bude bašta. Pak tam dáme 2 lžíci tyhle vegety. Nech je to pořádně slaný. To je neuvěřitelné, tohle bude bašta, lidi. Jo, pak si dáme trošku koření, jo, přiměřeně. A teďkom to smícháme znova, protože je to zabíjacká káši. Pak trošku sůli přiměřeně, jo. Táto zabíjacká káši to odporúča každej dobrej to gurmán, jo. Pak si dáme trochu strouhanky znova a pak ještě mouku přiměřeně. Tohle bude bašta, lidičky. Tohle bude bašta. Mňamky. Jo, trošku je to hustý, tak si tam musíme přilát. Jo. Pak to zmícháme ještě jednou. Tak si najednou nakrájeme tu cibuli. Jo. To vystačilo. A ještě jednou to promícháme, jo. Nech je ta cibule, nech se to tam vsákne, jo. Lebo je moc najednou nakrájana. Pak si tam ještě přidáme tohle, protože to je trošku moc řídké, jo? A pak tam ještě přidáme trošku sůli
a pepřu. A ještě jsme tam nedali všechno tohleto zboží. Jo, teďko to znova promícháme. A pak to už jenom naporcujeme, jo? Takže můžeme začít. Do toho chutná první, je to fakt bašta. Lidičky, je to fakt bašta. Je to naozaj bašta. Protože tohle jedávají jenom celebrity. A ještě to musíme ozdobit kečupem. Tohle je zabíjacká káša, jo? Tak. A můžeme baštit. Juhu, děkuju vám moc, lidičky. Tohle je za 10 bodů. A takhle hotové jídlo servírujeme, jo? Děkuju moc. Dobrý deň, môžeme... Áno. Pardon. Ja som v Eurovej. Kam idete, hej? No ja ešte tu budem pol hodinku. Môžete prosím vás zložiť telefón? My by sme vás chceli trošku sa spýtať pár ankiet. Ale však hovorím, že idem cez Rusovce. Haló, pani, my vás kamerujeme, nevadí vám to? Haló, s kým voláte? Môžete... Ja som nevedela, že na mňa čakáš. Haló. Dobre, tak idem, no ahoj. No, počúvajte ma. Áno? No, chceli by sme sa vás spýtať pár ankiet, mohli by sme? No jasné, pravda, že ale rýchlo, bo ja sa strašne ponáhľam. Aha, dobre. Takže chceli by sme sa vás spýtať, aký máte názor na to, že škola Jozefa Gregora Tajovského už upadá? No, počula som o nej, je to strašná väznica, zvaná Guantanamo. A to kto ju tak nazval? Samozrejme žiaci. Aha, žiaci. A konkrétne kvôli čomu? Kvôli kamerám, kvôli zvýšeným trestom, kvôli samovraždám a kvôli mrežám na oknách. Kvôli samovraždám? Samozrejme. No, a poznáte obchod v Senci Evart? Samozrejme. Aha, a ten tiež krachuje. Čo si o ňom myslíte? Že je to absolútny prepadák, že je to špina, že zľavy sú absolútne kocn. Aha, a aké zľavy sú tam, keďže hovoríte také, že sú hrozné? No, zľava, že ani nezbadáte, že je to zľava. To 100 eur na 99,9 eur. Aha, to vážne? A o vedúcej máte aký názor? No, o vedúcej, že veľmi veľa názorov. Aha, a mohli by ste aspoň jeden konkrétne? Jeden konkrétne? No, že je čistá faloš. Aha, dobre, tak ďakujeme teda. Radi ste nám pomohli. Dovidenia. Dobrý večer, ja vás vítam teraz na úžasnej, super, úžasnej party, kde je DJ, skvelá hudba, diskotéka, proste všetci sa tu super bavia, diskogula tu svieti o 106, proste všetko je tu super, úplne všetci sa tu dobre bavia, tu nie je nič na zahodenie, proste uvidíte to sami. No, tak ste to videli, proste všetci sa tu super bavia, je to tu úplne super, je to tu neskutočné, tá diskotéka nemá chybu. Môžete sa kľudne prísť zabaviť. Dobrý deň, mohli by sme vás trošku zastaviť. Chceli by sme sa vás spýtať pár ankiet. Áno, môžem sa spýtať pre akú televíziu? Pre televíziu FASA. Aha, no dobre, ale ja sa trošku ponáhľam, takže... Aha, dobre, tak ja zrýchlim s vami a spýtam sa vás konkrétne. Čo si myslíte o tom, že padla vláda? No, ja si o tom nemyslím vôbec absolútne nič, pretože ma to nezaujíma. Mňa zaujíma hlavne vláda Nemecka.
Aha, takže vy v Nemecku žijete, alebo máte nejaké tam konkrétnu rodinu, alebo niečo? Áno, žijem tam a momentálne pracujem na svojej novej značke Gucci. Aha. A momentálne hľadám priestor v Bratislave, kde by som mohla zaviesť svoju značku. Aha, dobre. Tak, toto je Pinďo Pinďas, hlavný riaditeľ FASA televízie. Robíme s ním rozhovor a pýtame sa ho, že čo ho napadlo práve založiť takúto televíziu. Proste ľuďom chýba humor, chápete? A humor trvá každý deň. Ľudia, smejte sa. Aha, a aký humor konkrétne? Humor ide o paródiu všakovakých televízií, hlavne tých komerčných. A ktoré konkrétne? Tie nemenujem. Aha, a kvôli čomu? Kvôli privát. Aha, takže a čo vás fascinovalo práve na takúto televíziu? Akého máte napríklad sponzora? Sponzor som ja a napadlo ma to no proste s tým humorom. Stále dokola humor. Aha, a vy máte aj vlastnú kazetu, alebo nejaký časopis, alebo niečo propagujete? Jasné, ľudia, máme FASA rádio, máme FASA časa, ktorý sa nedá čítať a proste máme všetko. Máme aj Fastphone, ktorý si môžete zakúpiť už od 18. augusta 2012. Fastphone? Iha, to si asi kúpim. A aký je na tom kredit? Na tom kredit dostanete, proste si to kúpite za 8 eur, kredit je na tom 5 a voláte s tým neobmedzenie, pozor, neobmedzenie, aj keď vám to na budúce vypíše, že máte nulu, môžete volať stále. To je FASA. Iha, to je super, to je fakt FASA. A ešte sa vás chcem spýtať, že konkrétne čo plánujete do budúcnosti, aké televízie alebo nejaké reklamy, plánujete niečo také? No jasné, robíme organizáciu proti týraniu zvierat, samozrejme. To už nie je s humorom, ale je to proste veľmi podstatné a dôležité v dnešnom svete. A čo by sú ďalej ostatné, už len reklamy na FASA TV, FASA rádio a FASA časák, ktorý už tiež si zakúpite od budúceho roka v stánkoch. Tak to je super, no ďakujeme za rozhovor. Majte sa, dovi. A ten musí byť proste každý deň. Aha, a ktorý humor akože sprevádzate konkrétne, ak sa vás môžem spýtať? Aha, a čo konkrétne z humoru prevádzate? S humorom prevádzam proste... vypadol mi text. Jo, tak to zmíchame ještě jednou. Tak si najemno nakrájeme tu cibuli. Jo, to by stačilo. Ještě jedno. Idem. Dobrý deň, prepáčte, mohli by sme vás zastaviť, robíme pár ankiet, mohli by sme sa vás spýtať? Ale áno, ja sa môžem vedieť pre akú televíziu? Pre televíziu FASA. Dobre, ale viete, ja sa strašne ponáhľam. Aha, dobre, tak ja zrýchlim s vami. Ja by som sa vás chcel spýtať, že čo si myslíte o páde vlády? O páde vlády si nemyslím absolútne nič, pretože ma to nezaujíma. Mňa zaujíma nemecká vláda. Aha, takže vy v Nemecku žijete, alebo niečo konkrétne? Áno, žijem. Dobrý deň, Dobrý deň, mohli by sme vás zastaviť, chceli by sme sa vás spýtať trošku otázočiek. Robíme ankety. Môžem vedieť pre akú televíziu? Televízia doma. Áno, žijem tam a momentálne pracujem na svojej novej značke Gucci. Aha. A momentálne hľadám priestor v Bratislave, kde by som mohla zaviesť svoju značku. Aha, dobre.